Plne podporujem 8 osnov tvorivej spoločnosti. Sú skutočne orientované na hodnoty ľudskosti, na zlepšenie kvality života každého človeka. A tvorivú spoločnosť môžeme vybudovať všetci spoločne. Myslím si, že túto spoločnosť nijako nedokážeme vytvoriť inak. Je potrebné sa zjednotiť. Len spoločným úsilím môžeme toto všetko vykoreniť a spolu vyriešiť všetky tieto problémy. Len jednotne. Teda pravdepodobne to nikto samostatne a osve nedokáže vyriešiť. Problém ekológie, klímy a aj mnohé iné problémy musíme vždy riešiť spoločne. Tvorivé procesy v Kazachstane už zaujali svoje miesto a už sú v dobrom stave a napredujú. A vytvárame nový Kazachstan. Viete, aj sám prezident vystúpil a povedal, že je za tvorivú spoločnosť. A nový Kazachstan už budeme formovať bez toho všetkého, ako som hovorila, bez hnevu, bez korupcie, bez všetkého. Zdá sa mi, že tak budeme čoskoro žiť. Dúfam v to, ale musíme si to všetci vytvoriť sami. Tiež sa na tom aktívne podieľať. Až potom vytvoríme nový Kazachstan v takejto tvorivej spoločnosti, ak budeme úplne všetci, ak sa zmeníme a vložíme sem svoje úsilie, budeme sa navzájom podporovať, potom bude nový Kazachstan v novej tvorivej spoločnosti.